Čaute, je tu nový deň a nové ráno. Vlastne už nie, ráno je približne 11 hodín. No a toto je miesto, kde trávim už druhú noc a kde asi strávim niekoľko dní. A pozrite, čo je predo mňou. Takéto krásne more, no krásne. Je tu veľa odpadkov, nie je to moc turistický, nie je to veľmi turistický ostrov, preto to tu nie je ani veľmi udržiavané. Je tu viac menej veľa domorodých a ľudí, Filipíncov. Ale napriek, môžete vidieť, že je tu veľa odpadkov, rybárskych sietí a všelijakých rybárskych vecí. Ale napriek tomu, keď sa pozriete na toto more, hej, odtiaľ, tak vás to nabíja energiou. Ja mám rád také veci, pekné palmy. Musím si dávať pozor na kokosové orechy, aby mi nepadlo nejaké na hlavu. Bo to vás môže kľudne zabiť. Ročne, tuším, až 200 ľudí to takto zabije kokosový orech, keď mu padne na hlavu. Sme stále na rovnakom ostrove, ktorý vám opäť dneska budem ukazovať viac a viac. Včera už bolo také prítmie a došli mi už aj baterky na kamerách, tak pôjdeme si viac toho ukázať. Na celom ostrove nie je veľa hotelov, je ich tu veľmi málo a sú to väčšinou také mini hotely, ale viete, čo je zvláštne, že dozvedel som sa, že tu plánujú postaviť 7 poschodové kasíno na tomto ostrove. A keď vám poukazujem tento ostrov, tak vám to príde až priam absurdné, že wow, že 7 poschodové kasíno na ostrove, kde sú viac menej sami domorodci, vidiečania. Ale príroda je krásna, len my ľudia máme vo zvyku veľa vecí zašpiniť a tie odpadky, no, to tu kazia. A podľa mňa väčšinou takto vyzerali tie pláže predtým, ako ich prevzali hotely a bohatí ľudia. Si zoberte, že tu sú obyčajné chatrče tých domorodcov, hej, na jednej strane aj na druhej. Vidíte, tu majú ich skromné loďky, ktorými si chodia zarybárčiť občas a nájsť nejaké jedlo. Tu opäť skromné chatrče. No ale myslím si, že tiež otázka času, kedy sem príde nejaký monopol, nejaké hotelové korporáty, skúpia to za facku, vyčistia pláže, dajú preč tieto loďky a urobia tu krásne turistické miesto z toho. Čiže prakticky dávam tomu tak 20-30 rokov, kým sa niečo také stane, pokiaľ to nebude nejaké, že rázny zákon. No a my ideme na skúter, musím si dávať pozor, lebo z tohto, keby som padol napríklad len sem, tak asi je po cestovaní na pár týždňov, možno mesiacov. A ideme si opäť ukázať krásy tohto ostrova. A ako inak pôjdeme na skútri, tentokrát urobím takú skútrovú jazdu. Zapnem dve kamery, budem vám to prepínať, vždy keď niečo zaujímavé uvidím, ukážeme si to a niečo o tom povieme. Máte tu takéto posedy. Je to veľmi skromné ubytovanie. A za týmto ubytovaním stojí aj jeden Slovák a Čech. Ale toho vám predstavím zrejme neskôr. Je to fanúšik, ktorý ma sem zavolal. Aj celkom pozbudzujúci príbeh, ktorý som sa od neho dozvedel. Takže on má prísť o takú hodinu a pol. Ale to zrejme až v ďalšom vlogu bude. Takže aj ďalší vlog si pozrite. No a my nasadáme na skúter, tu si miestni Filipínci púšťajú hudbu a ideme ukazovať krásy tohto ostrova. Takže všetko by malo byť pripravené na cestu a poďme naštartovať motorku. Trošku starší skúter a poďme na to. Stať ide všetko tak, jak má. Brána je otvorená, výborné. Sú tu dve kozy, tie si predstavíme neskôr, dokonca tam nejaká tretia pribehla, neviem odkiaľ. Jedna je z nich tehotná a bude rodiť, to si tiež možno natočíme. A než je tu veľa ľudí, ale hneď jediný sused, čo tu má auto, tak musí ma zablokovať. To je moje šťastie, vždy takéto veci, no. Celá veľká rodina, neviem čo tu robia. No, ako to vyzerá teda, znamená, že kontrolujem kameru teraz, či to všetko ide dobre. Hop. Takže kamery máme nadstavené, malo byť by už všetko fajn. Tade to sme išli včera,
ukazovali sme si tu kúsok. Ale potom, ja som tam natočil aj ďalej, ale ten nejak mikrofón som zistil, že zase otrasný zvuk a až nepoužiteľný. Takže poďme si to tu ukázať ešte raz. Tu môžete vidieť, jak tu žijú tí Vidiečania. Niektorí z nich majú pred svojím domčekom jednoducho taký mini obchodík, že predávajú sladkosti, vodu, Coca-Colu, prípadne nejaké občerstvenie, niektorí aj halo, niektorí aj priamo varia. To je tá škola, ktorú sme si včera ukazovali a po ceste ich bude niekoľko. Ideme teraz do mesta, kde stále platí tá naša bojová úloha, ktorou je, aby sme si oprali, že dať veci niekde na prane, vraj by to malo byť v tej dedinke, kam sa teraz chystáme. A plus chcel by som vám ukázať jedinečnú pizzu, ktorá mi dosť chutila, veľká pizza. A tá cena 3 eurá, 3-eurová pizza na ostrove Batayan. Maličký ostrov, dlhý asi 19-20 km, široký asi 5 km, 100 km štvorcový. Aha, tu predávajú zmrzlinu, algidu, tam nejaké dievča, utrapené, nechcel som povedať utrapené, ale skôr unudené. A vy ste to nevideli potom, lebo už som mal vybité baterky, ale bol som úplne v tej dedine, kam teraz ideme, tak tá je na severe, áno. A na juhu sú vlastne tých 70 turistov, čo sa tu nachádza vôbec na tomto ostrove, respektíve foreignerov zahraničných, čo nie sú Filipínci. Nemusia byť ani turisti, niektorí tu možno žijú už niekoľko rokov, áno. Buď na hoteloch, alebo majú svoj dom postavený. Tak oni väčšinou žijú na tom juhu. A tuto, na tento sever, málokedy idú tí bieli. Čiže ešte viac raritnejší ste, ak tam vybehnete medzi tých ľudí. A ja som tam naozaj prišiel už do takých pasáží, kde boli už iba chudobné rodinky, ani obchodíky tam neboli. A tam som bol veľká atrakcia. A to by som vám chcel ukázať, lebo to bolo veľmi fascinujúce. Aha, my sme si mohli ukázať, čo to tam bolo. Ideme sa tam pozrieť nejako, otočiť to na chvíľu. A ne, pôjdeme ďalej. Vidíte, zase dneska ináč nedeľa, takže veľa ľudí asi odpočíva. Na tomto ostrove aj tak asi väčšinou odpočíva. V podstate tu majú taký voľný, dobrý život. Pretože žiadne danie, žiadne otravovanie s štátom alebo kinkové obmedzenia. Stávajú si to tu bar zde, jak chcú. A sú tu všetci takí šťastní, veselí. No a pozrite predo mňa tú prírodu, tie stromy. To je nádhera. A tá krajšia časť možno ešte viac znajú. My ideme teraz úplne na ten sever a keď už teraz sa nachádzame na sever, ideme ešte viac na ten sever. Tak si niekto stáva pekný domček. No, čo sa týka tých zákonov, ako sa zine si tu nemôžete kúpiť pôdu ani niečo postaviť, ale na firmu to môžete, len v tej firme musí byť spolumajiteľ aj Filipínec nejaký. Neviem už koľko, aké percento, či 50 na 50, alebo jak. Ale v zásade cez tú firmu môžete to vlastniť. Ale pozor, lebo tu by som sa možno s vami podelil s takým plí a hneď mi prišla aj druhá príhoda na om. Čau. A čakajte, ešte si ukážeme túto školu. Tak začneme takou vtipnou príhodou, hej. Vidíte, to je ďalšia škola. Opäť sa hrá basketbal v nedeľu po obede. Tieto deti sú veľkí športovci, no. A tá príhoda bola, že ja som letel z toho ostrova Boracay, čo ste mohli vidieť v minulých vlogoch, tu som tak beží po uličný. Som letel, chcel som ísť do Angeles City, do Angeles City, čo 70 km na sever od Manily. A som vyhľadával letenky, že kam pôjdem, či Manila alebo Angeles City, že kde to je lacnejšie a na základe toho zvažoval svoj plán, akože. A nakoniec som sa rozhodol pre Manilu, tak som si kúpil letenku do Manily. To je asi hodinový let.
trošku viac ako hodinový. Priletel som do Manily. Pardon, sorry. Tak som sa rozhodol, že poletím do Angeles City. Kúpil som si letenku do Angeles City, čo je hodinu a pol približne let. Dorazil som do Angeles City, pristávame, pristali sme a teraz pilot začne hovoriť, že koľko je stupňov, tie klasické žvasty a na záver zakončil, že vitajte v Manile. Čo je aká Manila? Však ja som mal letieť do Angeles City. Čo, prečo sme v Manile? Pozrel som si letenku, ja som si omylom kúpil do iného mesta. Ja som si kúpil proste do Manily. Miesto Angeles City. Takže už sa vám to niekedy stalo, že ste si kúpili letenku do nesprávneho mesta a zistili ste to až po prilete, keď pilot ohlásil, že vítajte v Manile alebo vítajte v celej destinácii. Tak to sa mi v živote nestalo. No a pomeď druhej veci, toto sa stalo v Tajsku, keď som bol na Koh Samui. Tam som spoznal Nemca, ktorý bol taký starší už 65 rokov a žil tam s 85 ročnou svojou manželkou. Mamou. A mal obrovskú vilu, ktorú mi aj ponúkal, že ak mi ju zoženiem kupca, dá mi 10%. Tá vila sa predávala za 800 000 eur. Oni boli dokonca tie dve vily s bazénom, jedna mala 3 poschodia, druhá neviem, tuším 2 poschodia. Už to tu začína byť také živšie. Tu naľavo môžete vidieť park, ten si tiež omlkneme časom. A jednoducho, jak ja som odišiel z toho Koh Samui, tak som sa dozvedel, že do 3 mesiacov zomrel, teda zomrela mu mama a on zomrel do týždňa. Čo bolo také podozrivé, že z ničoho nie sa dostal do komy, hej. Potom som sa dozvedel, že sa tam vyrúbili obrovské poplatky. Tá nemocnica si vyrúbala asi 90 000 alebo 100 000 eur poplatok, náklady za ten týždeň, čo tam bol v tej nemocnici, čo je, to neviem, či máte vôbec aj USA také sumy. No a nakoniec nejakým, čo zrejme prekvapilo veľa Tajcov, sa tam ukázal jeho syn z Nemecka, že to chce predať a že chce ísť preč. A samozrejme to mali zrejme na firmu, teda určite to mali na firmu a zrejme sa začali ozývať tí Tajci, s ktorými to mal ten dôchodca. A sme v tej pizzerii, tú pizzeriu vám chcem ukázať. Abo viete čo, poďme si urobiť takú okružnú jazdu ešte predtým, ako sa dostaneme do pizzerie. Tu napravo je tá pizzeria, aspoň pozriem, či je otvorená. No, neviem, vyzerá byť otvorená. No a zrazu sa títo Tajci začali ozývať a že chcú od toho syna, že chcú 50% majetku. 50% z toho predaja domu. Ináč mu nedajú potvrdenie, aby to mohol predať. Takže na takéto veci dávajte pozor a hlavne, no, keď máte nejaké veľké majetky a v takýchto krajinách sa to niekto dozvie, tak môžete byť stredobodom pozornosti alebo stredobodom záujmu mnohých individuí. Poďme späť do tej rušnejšej časti. Tu napravo odo mňa je také more. Alebo viete čo, poďme ešte tomu moru pozrieť, ak sa dá. A není tam dobrá prijazdová cesta. Musel by som sa zoplepovať kamery a mne to bude trvať tak 2 minúty, kým tieto kamery všetky dám dole. Tak tuto pri tomto basketbalovom ihrisku sa otočíme a poďme zase do toho centra a späť k tej pizzerii. Inak takéto videá sa mi veľmi ľahko točia, takže keď som bol rád, ak by bol aj zaujímavé pre vás. A vybavil som 2 kamery, aby to nebol furt rovnaký pohľad. Tam boli policajti. Našťastie mám prilbu, keby som nemal, tak asi by ma zastavili a zase by ma to stálo treba späť 10, 15, 20 eur. Počul som, že väčšinou si tu pýtajú tých 5 eur. 300 pesos. Tak táto prilba ma dosť tlačí, bude musieť požiadať, nech mi vymenia. Alebo neviem, či je vôbec určená na skutrovanie. To není nejaká skateboardiacká príroba. Tu vedľa, tu naľavo odo mňa máte benzínku, kde chodíte tankovať v tejto dedinke. Opäť nejaký obchodík, mini taxík, bicyklový taxík. Zmeníme to tu. A rátajte počet bielých ľudí, ktorých uvidíte. Ja som tu proste jediný. Tuto, z
si myslím, že v tomto meste som aktuálne jediný, alebo dedinke, jediný človek. Poďme tady, toto som ešte nebol. Tam, týmto smerom už ešte takých, neviem, 300 metrov by mal byť úplný sever a more. Tam ďalej už by sa nemalo doniesť. Tam som ešte nikdy nebol. Ďalšia škola, ďalšie ihrisko. Páča sa mi tu, jak si tu žijú v radosti, nemajú veľa peňazí. Niektorí majú, všimajte, takéto auto stojí, ja neviem, môže byť od 25 do 100 tisíc, podľa toho, jak je urobené. Podľa toho, jak je urobené. Čas musí dávať pozor na kam, a tu už je na prd cesta. Tak tu žiadne, to asi otočím. A táto cesta je taká o ničom. Späť na tie rušnejšie cesty. Veľa pohľadov dostávam, no. Esmermajc. Žltý domček. Pozeral, či to nie je náhodou nejaký hotel. Vyzerá to skôr na nejaký úradný dom. Ale deti tu ľudia majú. A tie ceny, to ja takéto nízke ceny som, neviem, či som vôbec niekedy ešte videl predtým. To, čo som to také vlastne kupoval, že je aj ten zákusok, normálne že zákusok, že za 8 centov. Čokoládový zákusok, množstvo čokolády, 8 centov, kámo. Normálne som myslel, rozmýšľať, či tam nehodím 2 eurá na stôl a nepozvem celú ulicu na koláčiky. Ľudové ceny. Oni nepotrebujú veľa, keď majú také nízke ceny. Akože majú tu aj veľa vecí, ktoré, s ktorými si vystačia, hej, rybolov, neviem, kokosové orechy, zrejme nejaké banány tu rastú. A iné ovoce, ktoré sa tu dá jesť. Poďme späť. Ešte furt sa snažia nejak dostávať do ruky. Veľa pohľadov naozaj. Je to taký čudný pocit, alebo niektorí keď vidia tú kameru, tak hello. Filipínka, 20 ročné. Opäť sme pri tom parku, ale z druhej strany. To sú nejakí vojaci alebo policajti. Som prekvapený. Aha, tu sú preteky. Nejaké preteky, tam je štartovacia a konečná čiara, tak poďme týmto smerom. Wow, ja som tam skoro vošiel do cieľa. To je bol pekný trapas. Oni tam čakajú na nejakých pretekárov a teraz bielý muž s dvomi kamerami na skutri by tam prišiel na... To by bolo dosť vtipné, no. Ale nevidel som žiadne upozornenie, že tým smerom nemôžem ísť. Opäť. Nemôžem odbočiť doľava, alebo respektíve poďme prečo ťaľto. Toto by sme si mohli natočiť, tých cyklistov, oni ich asi očakávajú. Takže vidíte, aj na takomto malom ostrove si tu robia cyklistické preteky, zabávajú sa. Dokonca dneska sú kohutie zápasy, tie si pôjdeme natočiť, ale to dáme do ďalšieho vlogu. A neviem, či jak to urobím, lebo keď tam budú padať tie hlavy a im tam dávajú, tuším, aj žiletky alebo niečo na nohy, aby to bolo dramatickejšie, aby to dlho netrvalo ten kohutie zápas. Tak je tam aj veľa krvi a to asi zrejme nemôžem na Family Friendly YouTube dávať. Respektíve môžem, ale musíte byť prihlásení a zaregistrovaní na YouTube, čo väčšina z vás odmieta. Tak tie scény asi vystrihnem a budem dávať niekde, asi tiež na YouTube, ale dám tam, že 18+, a dám to do shorts. No, tak poďme už do tej pizzerie, tady tu sme išli. Veľa pohľadných Filipíniek tu je. No, ja som teraz pribral, 2 mesiace som nevychádzal, preto som aj taký bielý nevychádzal z hotelu. Ani z pokrového kasína. A to bola zase tá istá Filipínka, čo sa tam predtým na mňa osmievala.
Toto je tá kaviarnička, kde som včera strihal váš vlog. Toto. Pozerám, že je otvorené. A jedol som 2 mesiace iba donášku jedla. Burger King, McDonald's. A trochu som aj pribral. No. Niekto mi tam dokonca napísal, že som schudol. Zle to bolo natočené. Sa dostávame na križovatku. Naľavo vidíte finish line. Čiže cieľ. Ukáž, prichádza niekto? Neprichádza nikto. A tu napravo je tá pizzeria. Tak pomer, na pizzu už konečne. Kamery ináč horia na takomto slnku. Aké tak dlho natáčajú. Občas mi aj same od seba vypnú. Tak musím dávať pozor, aby sa niečo také nestalo. A my ideme zaparkovať, kde to bude najlepšie. Tu. Ej, tu je to slnko, bohužiaľ, tak čo už. Mám to cítka odparkovaný, prílbu si tu môžete nehať. Teraz sa tu tak robí a nekradne sa. Mám ju aj na očiach. Pozerám, či idú závodníci, ale nikto nejde. Ľudia tam čakajú. Usmerňovaná doprava. Poďme do tohto Rio Guesthouse. Že majú tu aj izby horné poschodie, tam som videl, že sa robia diskotéky. No a ponúkajú tu rôzne jedlo. Zaujímavé ma, koľko tu stojí noc, pretože nemajú na internete ceny. Poďme si dať tú pepperoni pizzu, moju obľúbenú, vidíte tam hore. A dnes možno, že je zatvorená. Či? Má to ceny. Malá pizza. Stredná veľká. 200 pesos je 3,40 €. Čiže toto je menej ako 3,40 €. Veľká pizza je menej ako 3,40 €. To stojí okolo 2 €. Pizza sa už robí a všimajte, aké drinky to majú. Vyzerá to jak Fanta. Má to aj podobné logo, aj farbu. Ale nie je to Fanta, je to Royal. A ako to vyzerá? Naši závodníci stále neprichádzajú, ľudia čakajú. Videl som tu inéč veľa cyklistov. Aj na takomto malom ostrove proste ľudia robia cestnú cyklistiku. Boli aj tak vyparádení, jak cestní cyklisti a tak. Ne? Pomeň na chvíľu dotiaľ, lebo už horiem. Strašne rýchlo sa to človek spáli. Máme tu pizzu za nejaké 2 eurá dačo. Strednú, nie je to tá najväčšia. A je fakt dobrá, veľa síru, všetkého. Takže postupne vám budem ukazovať všetky tie ceny a tie jedlá. Je to brutálne lacné, to je až nechápem niekedy. Toto podľa mňa stalo 50 centov, možno menej. Pozerajte, tak už prichádza niečo. Wow, jak rýchlo. To je výťazí. Veľká cena Batanian. Pozrite, akí sú šťastní. Keď im poviem, že som zo Slovenska a Peter Sagan, tak by mi mohli dať aj tú 3-eurovú pizzu zadarmo. Skúsime na ňo zakričať. Peter Sagan! Nevedia podľa mňa, kto sú. Mohol by som sa spýtať, možno poznajú Petra Sagana. To je podľa mňa náš najznámejší športovec a vôbec človek, čo nás preslávil za hranicami. Ďalší závodníci prichádzajú. Víťazov sme už videli, no. Tak, práčovňa bola zatvorená, tak pôjdeme tam inokedy. Ja som sa vrátil späť tu, kde bývam, dám si niečo osviežujúce studenú vodu z tohto miestneho obchodu. A my sa vidíme v ďalšom vlogu, v ktorom už zrejme si predstavíme aj toho Slováka a pôjdeme sa pozrieť na kohúte zápasy a aj tie najkrajšie pláže už zrejme v ďalšom vlogu. Takže vidíme sa v ďalšom vlogu, majte sa, čaute.